Otázka 656. Vyberte správne reakčné schémy. Za A. Benzén reaguje s chlormetánom za katalytického účinku chloridu hlinitého, za vzniku toluénu, čiže metylbenzénu a chlorovodíka. Je to správna odpoveď. Začneme postupne. Benzén ako základný člen aromatických uhľovodíkov dáva typické substitučné elektrofilné reakcie. To znamená, v reakciách, ktorých vystupuje benzén, dochádza k tomu, že vodík, no a v prípade benzénu je to úplne jedno, ktorý vodík, pretože má 6 vodíkov absolútne rovnocenných. Vodík sa pri týchto substitučných elektrofilných reakciách nahradzuje ako vodíkový kation, nahradzuje sa iným elektrofilom, čiže inou kladnou časticou. V tomto prípade elektrofilom je metylový kation CH3+, ktorý vzniká z chlormetánu. Ako vzniká, si ukážeme na sledujúcej schéme, takže máme chlormetán CH3Cl. No a práve ten chlormetán je účinkom chloridu hlinitého štiepený heterolyticky, čiže polárne. Vzniká metylový kation CH3+, a chloridový anión Cl-. Pre lepšie pochopenie ukážeme si danú situáciu aj štruktúrne, čiže nakreslíme si chlormetán štruktúrnym vzorcom. Uhlík, ako vieme, je štvorväzbový, preto z neho vychádzajú 4 palíčky, čo palíčka to väzba. No a teraz sa zameráme na väzbu uhlík-chlór. Ak si porovnáme elektronegativitu uhlíka, uhlík má elektronegativitu, no závisí to od tabuľky, ale môžeme brať, že priemerná elektronegativita uhlíka je 2,55, 2,60 alebo 2,50. Elektronegativita chlóru opäť závisí od tabuľky, ktorú máte. Môžeme brať, že chlór je prvok, ktorý má elektronegativitu 3,16. No a keď si urobíme rozdiel elektronegativít medzi týmito zlúčenými prvkami, takže to bude 3,16 minus 2,55 rovná sa 5 do 6 je jednotka, 5 do 11 je 6, 1 zvyšok, čiarka, no a 3 do 3 je 0, čiže 0,61. 0,61 je viac ako 0,4, takže väzba uhlík-chlór je kovalentná polárna. Kovalentná polárna. Čo to znamená, že väzba je kovalentná polárna? No znamená to, že má dipol, to znamená, že na prvku alebo na atóme, ktorý má vyššiu elektronegativitu, v našom prípade to je chlór, sa vytvára čiastkový zlomkový náboj delta mínus. No a na uhlíku, ktorý má menšiu elektronegativitu, sa vytvára čiastkový zlomkový náboj delta plus. Táto väzba uhlík-chlór by sa vedela štiepiť heterolyticky, čiže polárne aj bez prítomnosti katalizátora, ale išla by veľmi pomaly tá reakcia štiepenia. No a chlorid hlinitý je to látka, ktorá urýchľuje, čiže katalizuje daný heterolytický rozpad alebo štiepenie väzby uhlík-chlór a preto sa používa na urýchlenie štiepenie takéto väzby. No a práve účinkom toho chloridu hlinitého dochádza veľmi rýchlej tvorbe jednotlivých častíc. Čiže dostaneme metylový kation, ešte raz, väzba medzi uhlíkom a chlórom sa štiepí heterolyticky v prospech chlóru. To znamená, tým pádom uhlík stratil svoj elektrón, ktorý prípadne chloru, čiže dostaneme CH3+ časticu, to je metyl, alebo metylový kation, plus dostaneme chloridový anión, ktorý nás v tejto chvíli nezaujíma. Hej, chloridový anión. No a tento metylový kation, toto je ten elektrofil. Toto je elektrofilné činidlo, ktoré vystupuje v samotnej reakcii s benzénom. Situácia sa má tak, že vodík, ktorý je naviazaný napríklad sem, je nahradený, konkrétne vodíkový kation, je nahradený elektrofilom, čiže časticou CH3+. Čiže vodík sa odštiepí ako H+, je nahradený elektrofilom CH3, tým pádom dostaneme produkt metylbenzén, čo je toluén. No a odštiepení vodíkový kation sa spojí s chloridovým aniónom, ktorý vzniká pri štiepení toho chlormetánu. Čiže môžeme zároveň písať H+, plus Cl-, spojíme to dokopy, no a dostaneme vedľajší produkt, a to je chlorovodík. Všeobecne reakciou alkánov alebo alkylhalogenidov s benzénom, čiže s aromatickými zlúčeninami, za prítomnosti tzv. Lewisových kyselín, ako je chlorid hlinitý, vznikajú alkylbenzén. Daná reakcia sa nazýva Friedel-Craftsová alkylácia. Môžeme si to aj napísať. Friedel-Craftsová alkylácia. Takže ešte raz, Ačko je správne. Bčko,
Máme paraxylén alebo 1,4-dimethylbenzén. Pôsobením katalizátora a oxidačného činidla, napríklad vzdušného kyslíka, vzniká kyselina tereftalová. Toto je správne. Toto je kyselina tereftalová a toto je paraxylén alebo 1,4-dimethylbenzén. Oxidáciou metylových skupín, ktoré sú naviazané priamo na benzénovom jadre, pôsobením nejakého katalizátora a oxidačného činidla, naozaj vznikajú karboxylové aromatické zlúčeniny. V tomto prípade vzniká kyselina tereftalová. Čiže aj B je správne. C, toto je benzaldehyd. Benzaldehyd, čiže ako aromatický aldehyd, sa oxiduje na kyselinu benzóvu. Je to správne. Pretože nielen aromatické aldehydy, ale všetky aldehydy, ktoré majú všeobecný vzorec takýto, všetky aldehydy, a to jedno, či sú aromatické alebo nearomatické, sa oxidujú na karboxylové kyseliny. V organickej chémii možno oxidáciu definovať aj tak, že je to proces, kedy daná látka prijíma kyslík. A keď sa pozriete, aký je rozdiel medzi medzi aldehydom a medzi danou karboxylovou kyselinou, vidíme, že karboxylová kyselina má o jeden kyslík viacej, to je tento. Takže naozaj karboxylová kyselina vzniká tak, že aldehyd príjme kyslík, čiže sa zoxiduje. V našom prípade sa oxiduje benzaldehyd na kyselinu benzóvu, čiže C je správne. Ideme teraz na D. Cyklohexanón sa oxidáciou mení na cyklohexanol. Toto nie je správne, pretože cyklohexanón síce vie sa oxidovať, ale reakcia by vyzerala úplne inak. Takže majme cyklohexanón, ten sa oxidáciou otvára, čiže otvorí sa cyklus, no a dostaneme kyselinu adipovú. Čiže látku, ktorá sa používa na výrobu rôznych syntetických látok, napríklad vlákien. Toto je cyklohexanón. A toto je kyselina adipová. Aby sme dostali z cyklohexanónu cyklohexanol, toto je cyklohexanol, musíme ho redukovať. Čiže nie oxidácia, ale mala by byť redukcia, konkrétne hydrogenácia. Čiže cyklohexanol by musel prijať vodík. Jeden atóm vodíka by sa naviazal na tento kyslík, karbonylový, a druhý atóm vodíka by sa naviazal na tento uhlík. Tým pádom by sa dvojitá väzba medzi cyklickým uhľovodíkom, konkrétne medzi týmto uhlíkom cyklického uhľovodíka a medzi kyslíkom zrušila. No a dostali sme naozaj ten cyklohexanol. Čiže oxidáciou cyklohexanolu ešte raz dostaneme kyselinu adipovú, redukciou by sme dostali z cyklohexanolu cyklohexanol. Čiže D nie je správne. Ideme ďalej. Za E. Toto je etylén. Etylén sa oxidáciou vzdušným kyslíkom a za pôsobenia katalizátora, pričom sa používa strieborná sieťka, vzniká tzv. Etylén oxid. Etylén oxid je najjednoduchší cyklický éter. No a tento etylén oxid, tým, že má v cykle 3 atómy, je veľmi reaktívny. Všetky cyklické zlúčeniny, ktoré majú malý počet atómov v cykle, 3-4, sú veľmi reaktívne, rýchlo sa otvárajú. No a etylén oxid v kyslom prostredí sa otvára a vzniká etylén glykol. Opäť si to môžeme viac detálne rozpísať. Zoberme ten etylén oxid. No a opäť, poďme porovnať väzbu uhlík-kyslík. Vidíme, že väzba tento uhlík, čiže tento, a kyslík a tento uhlík a kyslík je tá istá. Nie je tá istá, sú rovnocenné. Je to symetrická molekula. Otázka je, ako sa bude väzba štiepiť. Bude sa štiepiť homolyticky, čiže nepolárne, čo znamená, že každý z atómov kyslík a uhlík zoberú si svoj elektrón, alebo polárne, čiže heterolyticky, v prospech silnejšieho atómu. Najprv porovnáme elektronegativitu. Elektronegativita kyslíka je 3,44, priemerne uhlík má 2,55. Urobíme rozdiel elektronegativít oboch atómov. Takže to bude 3,44 minus 2,55. 5 do štvorky je 9, 1 zvyšok, 6 do štvorky je 8, 1 zvyšok, no a 3 do trojky je 0. 0,89 je to viac ako 0,4, takže opäť ide o väzbu kovalentnú polárnu. Keďže väzba je kovalentná polárna, opäť je to veľká pravdepodobnosť, že sa bude štiepiť heterolyticky, polárne, v prospech silnejšieho átomu. No a keďže silnejší atóm je kyslík,
celý väzbový elektrónový pár, prípadne kyslíku. Tým pádom daný etylen oxid sa rozštiepí takto. Na uhlíku bude kladný náboj, keďže svoj elektrón stratil pri štiepení väzby, a naopak na kyslíku sa vytvorí záporný náboj. Tento vodíkový kation, toto je v podstate len katalizátor. Skutočné činidlo je voda. No a vodu, alebo na vodu sa môže pozrieť takto, že je to látka, ktorá je zložená z H plus a z OH-. Samozrejme, nie je to úplne pravda, ale pre formálne vysvetľovanie je to úplne postačujúce. No a teraz veľmi jednoducho, ku kladnému vodíku priradíme záporný hydroxidový anión z vody, no a ku zápornému kyslíku kladný vodíkový kation z vody. Keď to celé spojíme dokopy, dostaneme naozaj etylenglykol, čiže CH2 plus OH minus bude HO, CH2, väzba, CH2, no a spojíme O minus H plus OH, takže dostaneme naozaj etylenglykol. Ečko je správne. F. Nitrobenzén. Sa mení na anilín. Pôsobením kyseliny chlorovodíkovej a železa. Je to správna reakcia. Tak za prvé, samotnou reakciou kyseliny chlorovodíkovej a železa vzniká vodík plus chlorid železnatý. Chlorid železnatý, ako vidíme, je jeden z vedľajších produktov. Nás však zaujíma vodík. Tento vodík pôsobí ako veľmi silné redukčné čídlo, ktorý reaguje s nitroskupinou, doslova vyťahne z nej kyslík, vzniká voda. No a nitroskupina sa zredukuje na aminoskupinu. Pretože v organickej chémii redukcia je prijímanie vodíka alebo strata kyslíka. Vidíme, v tomto prípade nastala jedna aj druhá situácia. Zbavili sme sa kyslíka a zároveň sa aj prijal vodík. Čiže ako keby dvojnásobná redukcia. Áno, je to správne. Redukciou nitrobenzénu v kyslom prostredí za pôsobenie železa vzniká anilín, vedľajší produkt je chlorid železnatý a voda. Ďalší dôkaz, že je to naozaj redoxná reakcia, je to, že železo z nulky zmení svoje oxidačné číslo na dvojku, takže je to oxidácia, zvýšenie oxidačného čísla. No a ako som vám povedal, tá nitroskupina sa mení na amino, čiže je to redukcia. Je to správne. Gčko, anilín sa mení v kyslom prostredí za pôsobenia železa na nitrobenzén. To by musela byť oxidácia. Toto je nitrobenzén. Čiže zmena anilínu na nitrobenzén by musela byť oxidácia. Keďže to je oxidácia, lebo premena aminoskupinu na nitroskupinu je oxidácia. Aby došlo k oxidácii, musí súčasne prebiehať aj redukcia. Ktorá látka sa redukuje? No keď sa pozrieme, chlor svoje oxidačné číslo nemení. Minus 1 je kyselenie chlorovodíkové, minus 1 je v chloride železnatom. Železo má 0, chloride železnatom má 2, ale to je opäť oxidácia. Čiže máme dve oxidácie. No a kde je redukcia? Nikde. Čiže nemôžeme mať dve oxidácie v reakcii bez toho, aby tam bola redukcia. Nie je to správna reakcia. Anilín sa môže maximálne oxidovať na nitrobenzén, avšak musela by sa nejaká látka redukovať. Keďže taká látka tam nie je to správne. No a posledné háčko, toto je etylmetyldisulfid. Toto je etylová skupina, toto je metylová skupina. Reaguje s dvoma atomami vodíka, no a vzniká metantiol, obdoba alkoholu, metanolu, a etantiol. To je zase jedna obdoba etanolu. Sú to tioalkoholy, alebo merkaptány. Je to správne, pretože opäť v organickej chémii prijímanie vodíkov znamená redukcia. No a opäť si to môžeme nakresliť viac detailne. V prvom kroku si môžeme predstaviť veľmi jednoducho, že daná väzba SS, toto je tzv. Disulfidická väzba, má veľký význam aj v bielkovinách. Táto disulfidická väzba v prvom kroku sa rozštiepí. No keďže síra a síra sú atómy toho istého prvku, štiepenie bude nepolárne, homolytické, bo väzba je nepolárna, takže dostaneme takéto častice. No a nič iné neurobíme, len tam spárujeme
vodíky, ktoré vystupujú v reakcii. Čiže jeden vodík môže ísť sem so svojím nesparovaným elektrónom a druhý vodík pôjde sem. Spojíme to dokopy. No a dostaneme, keď to prepíšeme krajšie, metantiol CH3SH plus etantiol. Tu by som chcel povedať, že nevždy, čo píšeme, je úplne presný a správny reakčný mechanizmus, ale my to aj nepotrebujeme. Stačí len formálne pochopiť, ako to prebieha. Aby sme si to lepšie zapamätali a vysvetlili. Takže Hčko je správne. Ak si zrekapitulujeme správne odpovede Ačko, Bčko, Cčko, Ečko, Fko a Hčko.